sestri a bratia, včerajším dňom sme začali týždeň kresťanskej kultúry, jeho 12. ročník. Sú pripravené viaceré podujatia. Jedno z tých podujatí sme zažili aj pred malou chvíľou, keď na našej svätej omši vystúpila evanjelická pani farárka, kázala na dnešné evanjelium, aby nás prišla povzbudiť na svätú omšu nás katolíkov. Tento týždeň kresťanskej kultúry, to nie je týždeň katolíckej kultúry, ale je to ekumenické podujatie. Že je to dôležité, o tom sa presviečame, nie len tých pár rokov, čo organizujeme toto podujatie, ale poukázal na to aj svätý otec František. Neviem, či si spomeniete, ale keď prišiel na návštevu do našej krajiny, tak jeho prvé stretnutie, keď prišiel, tak bolo ekumenické stretnutie s predstaviteľmi rozličných cirkví. Tak aj my sa snažíme ísť v tomto duchu a snažíme sa spoločne hľadať, čo je dôležité pred Bohom, čo je dôležité, čo je ukryté v Božom slove, čím sa môžeme inšpirovať. Môžeme sa pozerať na dnešné biblické texty, ktoré nám poukazujú na takú mentalitu geta, v ktorom asi každý z nás z času na čas chce žiť. Ak si spomenieme na dnešné prvé čítanie, tak tu v knihe Numeri sa píše o tom, čo sa odohrávalo za dní Mojžiša, keď Izraeliti putovali púšťou a Mojžiš v istej fáze toho putovania postavil stánok stretnutia, do ktorého vchádzal a potom, aby sa tam stretol s Pánom Bohom a modlil. A v plnosti času začali Izraeliti samozrejme reptať a šomrať, že ako to je, keď im chýba jedlo a tá manna sa im protivinia, už je toho veľa. Tak Mojžiš prichádza do stánku stretnutia a hovorí, Pane Bože, prosím ťa, no vyrieš to nejako, veď ja nemám silu, ja nemám kapacitu na to, aby som to vyriešil. A Pán Boh mu hovorí, neboj sa, ja sa o všetko postarám, len mi dôveruj. Ja dám zo svojho ducha tvojim starším, aby sme spoločne kráčali. A tak to dnešné prvé čítanie nám ukazuje, ako urobil Mojžiš zoznam 72 ľudí. 70 ľudí prišlo pred stánok stretnutia, dvaja zostali z toho zoznamu v tábore. A Boží duch, keď zostúpil, tak zostúpil na všetkých, ktorí boli v tom zozname napísaní. Aj na tých dvoch, ktorí osobne, fyzicky neprišli pred stánok stretnutia. A teraz aj oni začali prorokovať, aj oni začali chváliť Pána Boha. A bolo zrejmé, že prežívajú nejakú výnimočnú situáciu, čosi zvláštne. A tak zrazu prichádza jeden mladý človek, ktorému to vadí, ktorému to prekáža. A hovorí, Mojžiš, počúvaj, sprav s tým, čo si, veď tu sú dvaja, ktorí prorokujú a to by nemali takto robiť. Veď oni neprišli do toho pred ten stánok stretnutia. Ale Mojžiš mu hovorí, nežiarli, prosím ťa, vybavoval to Jozue, mladý človek, ktorý mal pred sebou celú budúcnosť a v takej horlivosti chcel všetko, aby išlo podľa nejakých pravidiel a jasných a strážiť tieto pravidlá, ale Mojžiš takým nadhľadom mu hovoril, ale prosím ťa, nežiarli, nerieš takéto veci, buď rád, že Pán Boh so svojím duchom zostúpil na týchto ľudí, buď rád, že títo ľudia mu odovzdali celé srdce a že sú znamením Božej prítomnosti uprostred nás. A táto situácia, takýto vzorec správania môžeme pozorovať aj v dnešnom evanjeliu. Aj tu vidíme mladého Jána, ktorý prichádza za Ježišom a hovorí mu, učiteľ, niekto prorokoval, niekto vyháňal zlých duchov
a to nie je správne, lebo on nechodí s nami. Ale Ježiš mu vraví, prosím ťa, čo to riešiš takéto veci? Veď kto nie je proti nám, je za nás. Buď rád, že tento človek pozná živého Boha. Buď rád, že je naozaj znamením pre tento svet. A že nechodí s nami, to ešte neznamená, že hneď musí byť zlý. Nechaj, daj mu priestor a všetko bude v poriadku. A práve tento vzorec správania, ktorý pozorujeme zhruba 1200 rokov pred Kristom v Ježišových časoch, tak istotne môžeme pozorovať aj v našich časoch alebo v našich životoch. Že táto mentalita geta, to je tá mentalita našich ľudí, ktorých určite poznáme a nejakým spôsobom máme s nimi vzťahy, a tí iní, ktorých nepoznáme, ktorých nemáme na 100% preverených, tak ako keby sme im chceli zakázať, aby mohli poznať pravého Boha. Ako keby sme im mali zakázať, že by mali byť znamením živej prítomnosti živého Boha. Práve preto tie ekumenické vzťahy, ktoré pestujeme, to je na základe toho Ježišovho, aby všetci jedno boli. Aby ste boli znamením pre tento svet, aby svet uveril, že Boh nás miluje, že miluje tento ľud, že miluje túto historickú epochu a urobil všetko, aby sme boli zachránení. Tak práve preto, tak ako Mojžiš bol predobrazom Ježiša, ako mladí Jozue a Ján boli tými prototypmi takých nedočkavicov, horlivcov, ktorí za každú cenu chceli mať všetko pod rukou a v rukách a riadiť, tak ako Mojžiš a Ježiš boli veľkorysí, tak to isté teraz hovorí aj pápež František nám, aby sme boli veľkorysí v tej komunikácii so všetkými. On to znova a znova pri svojej návšteve Svätý Otec nám opakoval, aby sme komunikovali so všetkými. A čo bolo dôležité, že on k nám neprišiel riešiť minulosť. Áno, on pripomenul odkazy svätých Cyrila a Metoda, ale znova a znova na mnohých stretnutiach nám hovoril o tom, aby sme sa pozerali do budúcnosti. A v tej budúcnosti, aby sme sa usilovali o dve skutočnosti. Tá jedna skutočnosť je, aby sme sa usilovali o spravodlivosť pre všetkých. Je to veľmi dôležité, lebo tá mentalita našich ľudí, vidíme, že vždy bola v ľuďoch. Tak to bolo v Starom zákone, tak to bolo v Ježišových časoch a tak je to aj v našich časoch naši ľudia. A Ježiš hovorí a Svätý Otec nám to takisto opakuje, že neriešme to, že sme v nejakom malom gete, v nejakej uzavretej skupinke, nejakí privilegovaní ľudia, ktorí si môžu dovoliť viac ako tí ostatní. My sme tu na to, aby sme sa snažili, usilovali o spravodlivosť pre všetkých. Bez ohľadu na to, kto to je a kto to nie je. Kto nie je proti nám, je za nás. Buďme radi, že sú tu ľudia, ktorí sa snažia o spravodlivosť. Snažme sa aj my prekračovať tie hranice geta. Snažme sa prekračovať hranice našich ľudí a naozaj komunikovať so všetkými. A tá druhá skutočnosť, na ktorú nás upozorňoval Svätý Otec, aby sme sa snažili rozvíjať krásu celku. Krásu celého človeka, celej krajiny a celej Európy. Hovorí nám to práve preto, lebo veľakrát sa pozeráme na človeka vo veľmi zúženom pohľade. Iba ako toho, ktorý prináša ekonomickú hodnotu. Iba ako toho, ktorý musí stále čosi produkovať ako homo faber. Ale človek je naozaj ten, ktorý má prekračovať tú hranicu len čisto toho úžitkového a práve preto sa snažme rozvíjať krásu celého človeka. Aj s jeho telom, aj s jeho dušou, aj s jeho duchom. Usilovať sa aj o jeho zdravie fyzické, aj duševné, aj duchovné.
Usilovať sa rozvíjať krásu celej krajiny, nielen nejakého jedného regiónu. Usilovať sa rozvíjať krásu celej Európy, každej jednej časti, nielen tých bohatých, nielen nejakých privilegovaných, ale naozaj úplne celého kontinentu. A práve preto, keď prichádza, tak nám hovorí nielen nám ako obyvateľom Slovenska, ale ako obyvateľom celej Európy. Dbajte, rozvíjajte krásu celku. A my sa to snažíme nejakým spôsobom uchopiť, aj keď to nie je jednoduché. A práve preto, aj keď sme pripravovali tento 12. ročník Týždňa kresťanskej kultúry, tak za také hlavné motto sme si dali Cirkev, Slovensko a Európa 2030. Tedy, keď sa to pripravovalo, tak sme nemali poňatia, že Svätý Otec príde, respektíve neskôr sme, keď už sme vedeli, že sa potvrdila informácia, tak sme nemohli vedieť, o čom chce Svätý Otec hovoriť. A predsa sme sa snažili ponúknuť túto tému, aby sme sa pozerali dopredu. Aby sme donekonečna neriešili čosi z minulosti, ale pozerali sa dopredu. Aby sme sa pozerali spoločne. Lebo len vtedy čosi dosiahneme. Ak sa pozeráme a sledujeme tie príhovory Svätého Otca, znova a znova nám hovoril o spolupráci a dialógu. A práve preto tá inšpirácia, ktorá vychádza z dnešného Božieho slova, tie slová, ktoré sú adresované aj pre katolíkov, aj pre iných kresťanov, aj pre celú spoločnosť, aby sme sa každý jeden z nás stávali znamením Božej prítomnosti uprostred nás, a to znamenie, aby hovorilo o spolupráci a komunikácii. A tomu sa musíme učiť. Tomu nás inšpiruje dnešné Božie slovo a mám nádej, že sme si to naozaj natoľko osvojili, že prekročíme vlastné tieňa a povieme si, Pane, chceme byť Tvoji, vždy Tvoji a len Tvoji. Amen.